Keď si vaše deti vymyslia na raňajky praženičku, tak pre čerstvé hríby do lesíka tu máte kúsok za plotom. Ahojte, moje meno je Jana Salusová a som maklérka z realitnej kancelárie Expat Experts. Dnes mám pre vás pripravený na predaj rodinný dom, ktorý tvorí polovica z dvojdomu. Nech sa páči, poďme si ho pozrieť. Tento rodinný dom má rozlohu 93 m², pozostáva zo 4 izieb, 2 kúpeľní, 2 toaliet, špajzy, technickej miestnosti a pochôdzej povaly. Keďže sa dom predáva v stave holodom, ponúkam vám ako bonus vizualizáciu, ako by mohol vyzerať po dokončení. Nech sa páči. K tomuto domu si prikúpite aj veľmi milú záhradku a dobré susedské vzťahy. Suseda, prosím ťa, požičaj mi ešte jedno vajíčko do tej praženice. Obľúbená pieskovňa na kúpanie je vzdialená len 3 minúty peši od domu. Ak vás táto ponuka osloví, neváhajte a ozvite sa mi, dohodneme si obhliadku. Dovidenia.